druhý počet. Ideme? Áno. A, no čo bude FC? Ja idem. FC Riči zaspal. FC Riči a Alut tam. FC Riči a Branka to chytí. Je to moja fľaša. Ja nevyrušujte hlásateľ ovocienka. A no. Žlutý FC Riči. A FC Riči to tam dal. Samozrejme to bol taký uhol, že tam aj Stevie Wonder by to dal. To je slepý, vieš. Viem. Takže tento zápas je veľmi zaujímavý, lebo to ide, sa vysiela v Budapešti, a 8-3. 50 metrov, pekne vystrelo rento. Maďar koalício partia! Maďar koalício partia ide do piči a ďakujem veľmi pekne. Podplácanie rozhodcu. Teraz si to neberiem na vedomie na budúce, keď vy budete hrať, ale je to 9-3. FC Riči to má v nohách, v rukách, všade to má. Áno. Bohužiaľ mi akože klobása zobrala trošku, hej. Ale akože ja som musím, je to 9-4. 9-4. FC Riky trošku si oddychol, lebo si myslel, že má veľký nástup, ale to není veľa. Bohužiaľ, FC Dopiky prehráva o 5 gólov, až o 5 gólov, to je až o 8 gólov. More pozri sa, ak vyzerá moja posteľ. Nevyprávame sa, počkaj. Čo robíš? Bol tu vyššie. Tak sme sa rozhodli. FC Riky pomer, lebo už... More, to čo si mu odkrojú? No. FC Riky... Aj bože, FC Riky je strašne dobrý z diaľky, strašne dobrý, 10-4. Potom platíš aj k tomu vyššie. Dobre, prepáčte, tak môžem vyššie dať jemu FC Riky, máš to tam, dáš to tam, nedá si to tam. Sorry, že ti týkam FC Riky, ale akože... Chleba, mám dobre jedno. FC Riky si skúša svoje šťastie z ďalekej pozícii. Jedného okresu strelíku do druhého okresu. Som už zanesol, chceš sálu? Ne. Donesem ti. Nechcem. Bude tak sa mi nie. To FC Riky to chytí, áno, neviem. A FC Riky má za slovo. Bohužiaľ, FC Dopiky prehráva o 6 gólov, čo je podľa mňa strašne veľa, keď akorát 2 minúty a pol máte dozadu. FC Riky prihral FC Dopiky. FC Dopiky merá na bránu. Neviem, či to vyjde alebo nie. Ale ako napravím bránu, lebo to bude žltá karta. Neviem, odkiaľ zoberiem. FC Riky zaskúšal šťastie z ďalekej pozícii streliť, ale z ďalekého východu mu to nevyšlo. FC Dopiky má loptu. Dopiky, ja tu mám chleba a nemôžem to jesť. No, poďme, akože už len minúta a 40 sekúnd. Tak, neviem. FC Dopiky a Dopiky to tam dá. 10-5. Vyhráva FC Riči. FC Riči vykopáva loptu. FC Riči! Dopiky sú... A FC Riky samozrejme dá z ďalekej budúcnosti, či odkiaľ to tam dá. Toto stopky ukazujú, že už len minúta a vlastný gól, páni, vlastný gól, neviem, odkedy som tu ja rozhodca. FC Riči, choď do... piči. Takže už len minúta a 5 sekúnd. Páni, neviem, už nemôžete staviť, ale kebyže ešte stavkové kancelárniky otvorené, už by si, áno? Dopiky vyhráva 12-6, vyhráva Riči. Dopiky, ja jak tu robím hlásateľa, do ktorý mi zožerú chleba. No, páni, FC Riči, a stopky ukazujú už len 25 sekúnd, ale FC Dopiky to chytil. FC Dopiky to... A je to tam. Bohužiaľ, to už je na nevyrovnanie, to nahento, toto, do piči. Už len 20 sekúnd do konca. Pohľadsky, keď nevieš po slovensku. Neviem ani pohľadsky, ale teraz má FC Dopiky, má šancu streliť gól, aspoň akože gól úteku. 10, 9, 8, 7, 5, három, 4,
1, koniec. Koniec. Vyhral to 13-6. Zapíšte to 13-6 a my zjedli dovtedy klobásu z oného chleba.